Nie je to podcast o dokonalých pózach ani o legínach. Je to o tom, čo sa skrýva za pojmom yoga. O praxi, mysli a živote podľa učenia tradičnej Ashtanga línie. Študentka a začínajúca učiteľka jogy spolu so svojím skúseným učiteľom zo štúdia Fyzio ťa pozývajú na rozhovory o tom, ako môže staré učenie hovoriť jazykom dneška. Vítaj v podcaste Ashtanga yoga mimo podložky. Ahoj Laci, ako sa máš? Ahoj, dobre. Klasická odpoveď. Klasická odpoveď. V dnešnom diele podcastu budeme pokračovať v téme, ktorú sme začali trošku už minule. Začali sme sa rozprávať o jogových textoch, alebo textoch, ktoré súvisia, alebo sú veľmi úzko naviazané na jogu. V minulom dieli podcastu sme sa bavili o Patanjaliho Yoga Sutrách a dnes to bude Hatha Yoga Pradipika. Takže moja hneď úvodná otázka je, že čo je Hatha Yoga Pradipika a ako vznikla? No, a na úvod musím povedať, že Hatha Yoga Pradipika nemám naštudovanú úplne ako Yoga Sutry. A samozrejme, že som si ju čítal, nie celú, lebo je to obsiahly text. Ale ty častokrát cituješ z Hatha Yogi Pradipiky, takže neviem, že či ti to až tak veľmi uveríme. celú nie, určite, akože minimálne tú 3. 4. kapitolu, tie sú, no, 3. aj áno. No, dostanem sa k tomu, že prečo, lebo Hatha Yoga Pradipika je trošku iná v porovnaní s Yoga Sutrami, asi sa dostaneme aj k tomu. A Hatha Yoga Pradipika sa dá čítať, alebo teda z nej si vieme vyňať verš po verši, to čo potrebujeme nájsť. To je trošku rozdiel od Yoga Sutra, k tomu sa dostaneme, ale nemám ju študovanú ako s výkladom od učiteľa v sanskrite. Takto, hej. OK, Hatha Yoga Pradipika je vlastne taký najdôležitejší základný text o Hatha Yoge. Ona pochádza z približne 15. storočia, tak sa predpokladá až, čiže máme rozdiel 1700 rokov od Yoga Sutier, to si treba uvedomiť. A jej autorom je Svatmarama. Ona, Hatha Yoga Pradipika vlastne skladá viacero filozofií alebo viacero systémov dokopy a ona vychádza prevažne z tantry. Ona nemá so Sankhyou veľa spoločného, vieme sa samozrejme aj na ňu odvolať, ale je to spojenie vlastne viacerých filozofických systémov, ktoré ale Hatha Yoga Pradipika vlastne z nich robí už nejaký praktický návod. Čiže sa dostávame viac ako keby od filozofie, takých tých pojmov ako myseľ, svetlo, duša a tak ďalej, už do nejakých praktických návodov, ako vlastne docieliť ten cieľ, o ktorom Hatha Yoga Pradipika tiež hovorí. Čiže viacej na tú podložku a do toho fyzického tela ako... Áno. To sú sutry. Áno, môžeme sa dostať potom k tomu, že prečo je tomu tak, ale áno. Hej. Ty si spomenul, a to by som chcela len tak akože vypichnúť pre poslucháčov, kto to nezachytil, že Hatha Yoga verš po verši. Čiže Hatha Yoga Pradipika už je naozaj, že o veršoch, nie je to sutra tak, ako boli Yoga Sutry. Áno. Hatha Yoga Pradipika sú už verše. Sú viac opisné, popisné, sutra taká nie je, čiže áno. Hatha Yoga Pradipika sú verše. Čo je teda podstatou alebo cieľom Hatha Yoga Pradipiky? OK, Hatha Yoga Pradipika je teda praktický manuál. Ono nie, že Yoga Sutry by neboli, lebo my sme aj v tom podcaste hovorili, že je to jedno filozofický text z časti, ale Yoga Sutry sú tiež praktický návod. Len praktický návod, ktorý hovorí viac o mysli, ako o tom fyzickom. Čo ale z pohľadu Sankhye je tiež hmota, čiže stále sa rozprávame o hmote. Hatha Yoga Pradipika je vlastne praktický manuál, ktorý ale hovorí o tom, ten rozdiel základný je, že tú cestu k oslobodeniu, alebo teda k Raja Yoge, čo je vlastne Hatha Yoga, o čom je, vieme dosiahnuť, alebo na to, aby sme sa tam dostali, potrebujeme mať že silné, zdravé telo. Čiže ona pracuje viac s tým fyzickým telom, potrebujeme byť pripravený na energiu, na pohyb prány, na oslobodenie. Čiže je to praktický manuál, ako sa dostať k tomuto cieľu a ona ponúka vlastne, ona má že 4 kapitoly, 4 návody, ponúka návod ako. Ten prvý je presne práca s telom. Hneď v prvej kapitole sú asany, práca s energiou, popisuje bandy, pranayami, bandy, očistné techniky, až sa teda dostávame k oslobodeniu, k samády, alebo teda k Raja Yoge. Hej, lebo Raja Yoga je vlastne Ashtanga Yoga, sutry
Čiže ona je vlastne takýto praktický manuál. Je ešte nejaký ďalší rozdiel medzi Hatha jogou, Pradipikou a sutrami, čo sa týka toho pohľadu na jogu ako takú? No, tých rozdielov je samozrejme viacero, už samotný pôvod a rozdiel medzi nimi 1700 rokov, čo som teda povedal. Druhý je teda to zameranie. Kým Hatha yoga Pradipika je praktický manuál, ktorý postupuje od očisty fyzického tela cez očistu energetických kanálov až po prácu s energiou, až po oslobodenie. Teda hovorí, že to, čo my potrebujeme, je mať silné, zdravé, pevné telo, aby sme dokázali tú energiu zvládnuť. Yoga sutry na to idú presne opačne. Oni hovoria, že na to, aby sme dosiahli silné telo, musíme mať najprv silnú myseľ. Čiže si trošičku odporujú. Vôbec nie. Je to len opačný pohľad na ten istý problém. Okay? My v Ashtanga joge to, čo vlastne Pattabhijao spravil, je, že on sa odvolával hlavne na yoga sutry, lebo yoga sutry sú z povahy nejakej jogy viac ako keby bhakti yoga. Viera v niečo. Hatha yoga je viac fyzickejšia. My to vieme vlastne v Ashtanga joge, my to kombinujeme. Čo je výhoda je, že ku každému teda vieme pristupovať individuálne, inak. Teda my, to málo kto si možno uvedomuje, ale keď začíname vlastne s učením Ashtangy, my robíme Hatha jogu. Lebo Ashtanga yoga je viac filozofický systém, to nie je cvičenie, to sme si hovorili minule. Rozdiel je zameranie, ten postup, tá postupnosť. A ďalej je to samozrejme, že cieľ. Hatha yoga Pradipika hovorí, že musíme to telo očistiť v prvom rade a pripraviť, aby sa ako keby za nejaký cieľ prebudila životná energia kundalini. Ale v tomto si Hatha yoga sama odporuje, lebo v jedných veršoch hovorí, že kundalini treba udržať, lebo nás zabije, že ju treba vlastne držať dole. V iných zase hovorí, že ju treba prebudiť. Že Hatha yoga Pradipika je viacero veršov, ktoré si naozaj odporujú. Tým, že vlastne tá filozofia, alebo teda Hatha yoga Pradipika je poskladaná z viacerých filozofií, je to tam proste vnímať. Yoga sutry hovoria, že treba oslobodiť myseľ spod nadvlády matérie. Čiže aj to je rozdiel, ktorý vlastne vyplýva z týchto dvoch textov. Ďalšia je vlastne metóda. Kým Hatha yoga Pradipika hovorí, že potrebujeme to, čo som už spomínal, ísť ako keby z dola nahor, teda od hmotného tela smerom k mysli. Yoga sutry sú presne naopak. Treba ísť od mysle smerom dolu, kde vlastne pochopíme, alebo nájdeme, alebo teda dosiahneme poznanie, že matéria nie je až tak podstatná, že nás vlastne neovláda. Ďalší rozdiel je samotný jazyk. Sme si to hovorili, čo sú to sutry, hovorili sme si, čo je to Hatha yoga Pradipika. Mohli by sme povedať, že možno aj tí, ktorí tie texty čítajú, teda publikum. Hatha yoga Pradipika je praktický návod pre praktikantov. Yoga sutry tiež, samozrejme, bez pochyby, ale yoga sutry už tým spôsobom, ako sú písané, ako sú tvorené, sú väčším vodítkom pre učiteľov, pre nejakých duchovných sprievodcov, učiteľov. Oni majú ale aj veľa spoločných prvkov. Nemajú len rozdiely. Ten spoločný prvý, ten najdôležitejší, je ten cieľ. Obe popisujú oslobodnenie a samády. Len každá tam ide vlastne iným spôsobom, iným smerom. Čiže samády, oslobodenie, úplná jednota vedomia je spoločný cieľ, to majú úplne rovnaké. To, čo majú ďalej spoločné, je tá Raja yoga. Že vlastne Hatha yoga Pradipika hovorí, že Raja yoga nemôže existovať bez Hatha yogy a opačne Hatha yoga bez Raja yogy. Yoga sutry sú vlastne text do Raja yoge. Čiže ona ako keby sa nepriamo odvoláva aj na sutry, ktoré vlastne popisujú. No a to, čo majú ďalej spoločné, je tá vnútorná transformácia, o tom som hovoril. Ty si v tom minulom podcaste, kde sme sa bavili o yoga sutrách, spomenul, že Hatha yoga Pradipika popisuje len 6 krokov, kdežto sutry sú 8-krokový text, alebo teda zameranie. Je tam úplne iná skladba tých krokov, ja som to popísal vlastne z pohľadu sutier. Hatha yoga Pradipika má 4 kapitoly, Upadeše, ktoré vlastne popisujú ako keby 4 kroky k tomu oslobodeniu. Tá posledná je presne ten meditatívny stav jogy. A povieš nám trošku bližšie aj o týchto jednotlivých kapitolách, že na čo sú zamerané, alebo prečo sú takto rozdelené? No, lebo predstavujú tiež nejakú postupnosť, ako sa k tomu samády dostať. Tá prvá, ako som povedal, je tá fyzická prax. Čiže ona ide na to cesto fyzično, pokračujeme pranajamou a myslou.
cez očistné techniky. Tretia kapitola sú už narábanie s energiou, s pránou, tam veľa nájdeme popísané o bandách. Aj sa dostaneme vlastne k samotnému stavu jogy. Čo sú nejaké užitočné súčasti alebo výpovede Hatha Yogi Pradipiky pre praktikanta Ashtanga jogy? Je celá Hatha Yoga Pradipika vlastne vhodná pre aštangistov, alebo je tam niečo, čo možno, že nepraktikujeme? OK, budeš pokračovať ešte. Okay. Samozrejme, že je dôležitá pre aštangistov, pretože ako som spomínal, my keď sa začíname učiť aštangu, my robíme hatha jogu. Robíme tú fyzickú prax. My budeme mať v septembri začiatočnícky kurz, ja vždycky na začiatku v úvode položím otázku, že OK, prečo ste tu? Vždy, keď mám začiatočníka, aj vás to učím na učiteľských tréningoch, lebo väčšinou je tá odpoveď, že chcem sa naučiť cvičiť. Chcem byť flexibilný. To je to, o čom som sa rozprával už veľakrát, že to fyzické je to, čo nás zaujíma. Preto takýmto spôsobom vlastne potrebujeme k tej joge aj pristupovať. Čiže my robíme viac hatha jogu ako ashtanga jogu v úvode, prvé roky možno. Preto hatha yoga je veľmi dôležitá. To, čo ona hovorí, to, čo je vlastne aj spoločné s yoga sutrami a to, čo nám je veľa dať, je, že rovnako tak popisuje vzťah medzi dýchaním a myslou. Veľmi detailnejšie ako yoga sutry, lebo yoga sutry sú viac abstraktnejšie z povahy sutier, o tom sa rozprávali. Ďalej veľmi zdôrazňuje tapas, disciplínu. Kým sutry sú písané proste, že tam je to povedané v jednom verši. Je to tá proste abhyasa, bodka. Abhyasa má nejaké, hej, aby to bola abhyasa, musí spĺňať nejaké podmienky alebo nejaké proste súčasti. Hatha Yoga Pradipika to omiela v kuse. Disciplína, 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 disciplína. Zároveň to tapas ale znamená aj oheň a očista. Lebo oheň čistí, preto vlastne pracujeme s bandami, s energiou. To, čo my nerobíme v Ashtanga joge a čo nie je súčasť tej praxe, ani z pohľadu Hatha Yoga Pradipiky, ona ich len ponúka ako možnosti, sú tie očistné techniky. Lebo očistná technika je niečo, čo sa používa len keď je problém. To nie je na každodenný život. Malo by sa, hej. Že to není, že ja si dávam halabala očistné techniky. Mne hovoril učiteľ, keď som pranajamu študoval v Vyššom Šerife Mandiram, že ono treba byť veľmi opatrný s tým, lebo to vie byť ako nôž. Ona vie pomôcť, ale vie aj porezať, vie aj veľmi ako ublížiť. Čiže očistné techniky nie sú niečo, čo má byť každodennou súčasťou praxe. A Hatha Yoga Pradipika ich veľa ponúka. Napríklad aj asana, to cvičenie asanové z pohľadu Hatha Yoga Pradipiky už je očistnou technikou, lebo čistí telo. Ale tie také hlbšie, ktoré pracujú, že je tam veľa tých očistných techník, čiže to nie je pre bežného používateľa. Keď to robí zdravý človek, doženie si chorobu. Ďalej hovorí o pranajame. Že pranajama je nejaký most na ceste k vyšším stavom. Kým v yoga sutrách je to skôr pratyahara, v Hatha Yoga Pradipike je to skôr tá pranajama. A tiež ponúka pranajamu ako očistné techniky. Kým Patanjali hovorí o pranajame viac menej v jednej sutre definíciou, Hatha Yoga Pradipika už ponúka návod a popis jednotlivých pranajam. Nadi, Shodhana, Sitali, Shitkari, etc. A tak vlastne ponúka aj asany. Kým Patanjali to hovorí jednou sutrou, Sthiram Sukha Asana, Hatha Yoga Pradipika už popisuje jednotlivé asany. Paschimottanasana, Kurmasana. Čiže to je ďalšie, čo si z toho vieme zobrať, že tam ten návod jednoducho je, ale dostaneme sa k tomu aj, že ako má byť vysvetľovaný, ako má byť asi učený. Nie je to tiež také jednoduché. No a ďalšia vec je vlastne ten cieľ, to samadhi. To je veľmi dôležité. A je učenie Hatha Yoga Pradipiky uchopiteľné aj v takomto bežnom živote, alebo tým, že je to vlastne ako keby manuál alebo návod na tú fyzickú prax, tak je to vyslovene naozaj na to, čo robíme na tej podložke viac menej. Kdežto sutry sme sa bavili, že sú uchopiteľné aj v bežnom živote, hej, že tam sú veci, ktoré si vieme zobrať do života mimo podložky. Ako je to s Hatha Yoga Pradipikou? Hatha Yoga Pradipika znamená lampa, alebo také niečo, čo osvetľuje. Teda Hatha Yoga Pradipika je vlastne text, ktorý má osvetľovať poznanie Hatha Yogy, teda praktickú súčasť jogovej praxe. Ona samozrejme, že do bežného života nám dávať vie, ale popisuje viac pre praktikanta, tým, že to Hatha Yoga Pradipika, už vlastne ten text svetlo jogy alebo osvetlenie jogy naznačuje, že je to nejaký proces osvetlenia tej praxe. V autobuse, keď sa budem držať za bradľa, veľmi mi nepomôže, že si prišla držať Paschimottanasane, hej.
Ale možno keď si dáš nohu za hlavu pri tom. Možno. Čiže je to viac praktickým návodom ako teoretickým nástrojom nejakým. Čiže okrem teda toho manuálu na tú prax alebo tú praktickú časť tej jogy je Hatha Yoga Pradipika nejakým spôsobom relevantná stále v dnešnej dobe pre dnešného človeka aj mimo tej praxe, alebo je to vyslovene stále naozaj proste? Niekto, kto je mimo praxe, si ju môže prečítať, ale ona akože bude si ju čítať ako čo? Môže je abstraktná pre neho. Áno, môže ju vnímať ako nejaký, ja neviem, filozoficko-kultúrny, hej, India. Možno nejaký text, ale aj yoga sutry sú filozoficko-praktický návod. Oni sú síce teda trošku abstraktnejšie, ale my si minule rozprávali, že mal by nám ich vykladať učiteľ. Vieme ich použiť, ale pod taktovkou učiteľa. Hatha Yoga Pradipika tým, že ide viac od tej techniky, je to skôr pre toho, kto praktikuje jogu, pretože yoga sa nečíta, yoga sa žije a o tom Hatha Yoga Pradipika jasne hovorí, že Hatha Yoga je to tá činnosť. Nie rozprávanie o nej, nie čítanie o nej, nie teoretizovanie, nie domnienky, nie vymýšľanie, rozmýšľanie. Je to tá prax. Teda keď niekto nepraxuje jogu, nemá dôvod. Asi mu to ani nič v podstate nepovie. Asi pravdepodobne nie. Lebo yoga, hovorím, že nie je to téma na čítanie, je to proces, ktorý sa žije a to sa týka aj sutier. Čiže ona je relevantná hlavne pre tých, ktorí majú tú asanovú prax, začínajú ňou a pokračujú v tej výučbe ďalej. A tým, že sa yoga vlastne dneska chápe ako väčšinou to fyzické, práve Hatha Yoga môže byť návod ako na to. Ale opäť taktovkou učiteľa. Poďme teda na tú tému, na tú otázku, že ako teda by mala byť Hatha Yoga Pradipika študovaná. Nechcem povedať čítaná, lebo prečítať si ju vie hocikto a zobrať si z nej, neviem, možno, že viacej ako z yoga sutier, tým, že je taká praktickejšia, ale teda aký by bol rozdiel medzi, prečítam si Hatha Yoga Pradipiku a idem ju študovať? No, hneď prvý verš hovorí o tom, že my si máme nájsť gurua. Akože tam to končí a tieto texty oni nie sú na čítanie len tak. A ani jeden z nich. Je to vlastne výklad. Čo sa týka Hatha Yoga Pradipiky, ona hovorí o tom, že my nemáme čítať ten text, my ho máme žiť, my ho máme robiť. Čiže keď začíname asanou. Preto v Ashtanga yoge začíname krokom číslo 3, asana. Yama, niyama, asana. Etc. Že to je postupný návod, ako sa dostať a dospieť k samadhi. A poznanie, ktoré je ukryté v Hatha Yoga Pradipike, mám dosahovať praxou. Tým robením. To hovoria tie verše samotné. Oni sami hovoria, že my nemáme čítať, nemáme premýšľať o tých textoch, my máme robiť. Takže ako ich mám robiť? No má to byť ten učiteľ, ktorý mi to dávkuje. Tým, že to robím denne, lebo to veľmi Hatha Yoga Pradipika zdôrazňuje, ako som spomínal, tú abhyasu, tú pravidelnosť, ten tapas, tú disciplínu obrovskú. To není prax, že 2-krát za týždeň. Proste stále denne. Ja dochádzam k poznaniu a potom, keď si vlastne začnem študovať tú Hatha Yoga Pradipiku pod vedením, alebo aj sám si ju prečítam, už viem, čo tam je napísané. Je viac oveľa, ako keby som si čítal abstraktne. Čiže my si pri joge musíme uvedomiť, že to nie sú texty na čítanie len tak, že pri večeri. Oni sa majú vlastne praktizovať. Už si povedal, že vlastne nie je to úplne tak ako s yoga sutrami, pretože tie yoga sutry nadväzujú jedna na druhú, tretia na prvú a odvolávajú sa hore-dole. Čiže pri tej Hatha Yoge Pradipike je to trošku jednoduchšie zrejme, ale stále tam treba ten výklad od toho gurua, hej? Treba, lebo my si musíme uvedomiť jednu vec, že tam sú ťažké očistné techniky. Ako hltať proste látku, obvesť do žalúdka a vyvrátiť sa, hej, a podobne. To nie sú techniky pre bežného človeka. Ani náhodou. Tam my potrebujeme proste niekoho, kto... Ono takto, že keby ja si čítam tú Hatha Yoga Pradipiku a skúšam to rád po rade, môže to byť nebezpečné. To nie sú techniky pre bežného hlavne človeka. Tie očistné techniky. Tie asanové záležitosti asi... Ani tie, lebo ja keď neviem to pozadie, že čo za to asanou je, ako mám vykonávať, tam síce je popísané, že čo robí, ako sa do nej dostať, ale není tam popísaný napríklad spôsob tej vinyasy, spôsob toho dýchu. A tá technika, ako vlastne sa dostať do tej asany. Čo ako tie rozdiely, hej.
podobne, to už môže byť proste individuálne, ale preto potrebujem toho učiteľa. To není, že ja si prečítam verš a idem si to vyskúšať. Lebo tie texty, oni sú postupná príprava. To som aj, myslím, že v sútrach spomínal, že nedá sa veci preskočiť. Okay, my sa nemali by sme sa dostať hneď na pranajamu, keď nemám proste to telo, hej. Má to mať proste postupné. To není na bežné takéto, že niekto si to... Čiže bolo by štúdium Hatha Yogi Pradipiky skôr také nie, že len čisto teoretické, ale teoreticko-praktické, že dobre bavíme sa o nejakej asane alebo teda o očistnej technike s tým učiteľom, s tým guruom, ktorého som si našla na štúdium, tak vlastne potom vychádza mi z toho, že to štúdium by bolo vlastne OK, toto je, ja neviem, táto očistná technika, môže robiť to a to. Nejaký taký úvod, akože teoretický od toho gurua, plus teda možno prakticky, OK, tak toto robíš, poďme to teraz nacvičiť a tak ďalej, hej. No, keď niekto sa rozhodne, že študovať jogu, to štúdium neprebieha, že teraz je v škole, že ja mám učiteľa a dostanem látku, ktorá sa vysvetlí a ideme si to skúsiť. Každý je veľmi individuálny na tej podložke, čiže ja ku každému pristupujem tak, ako on chápe, alebo ona chápe. Vieme to aj z praxe, ono sa to možno ťažko vysvetľuje takto na podcast, ale každý má iný, no každý je proste iný. Každý inak chápe, rozumie, každý má iné telo. Keď ja niekoho učím, ale učiteľ niekoho učí ho v nejakej sekvencii. V tom je Ashtanga yoga super, lebo Pattabhi Jois vlastne vytvoril ten syllabus. To sa vieme naučiť, ale akože aj mimo neho sa to dá. Keď ja začínam teda povedzme, že asanovou praxou, to čo vlastne Hatha Yoga Pradipika hovorí, preto som spomenul, že robíme Hatha yogu na úvod, ja potrebujem dávkovať tie asany postupne tak, aby boli zvládnutelné. Nemôžem hneď skočiť na stojku na hlave. Nemôžem to spraviť, lebo ja potrebujem byť pripravený. Tá príprava musí mať silný krk, musí mať silné plecia a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Postupná príprava. Čiže ten učiteľ nehovorí, že no, a teraz ideme cvičiť, lebo o yoga pol sa dostaneme k šírsásane a potrebujem spraviť to. Nedáva k tomu výklad. On hovorí, urob toto. A toto môže byť obyčajná tá dasana prvé týždne. A ten žiak by mal počúvať. Môže sa samozrejme pýtať, ale tie informácie za tým vôbec nie sú podstatné, pretože spomínam to znova, Hatha Yoga Pradipika je prax, nie rozprávanie o nej. Lebo u západného človeka špeciálne, ale myslím si, že u všetkých to funguje tak, že ja keď začnem rozprávať a mudrovať, ja neviem, že toto taký verš, ono sa to často deje na tých hodinách, toto taký verš, toto tam, hej, polovica z toho sú len domnienky, ani nepravda. Tak vlastne my sa rozprávame o čom? O niečom, čo nie je. To, čo má byť, je to, čo sa deje na tej podložke. To je to, čo Hatha Yoga Pradipika vlastne hovorí. Čiže ja už keď chcem vlastne rešpektovať ten text, tak toto by som mal dodržiavať. Kde to hovoria Yoga Sutry. Čiže to nie je nejaký výklad. Tie výklady a tie texty, s nimi sa majú zaoberať už tí, ktorí tú jogu odovzdávajú ďalej. Ktorí ju idú už ponúkať a učiť. A to pre praktikanta nie je nutné. To je skôr pre študentov tej filozofie a učiteľov. Okay. Tvoj obľúbený verš alebo časť Hatha Yoga Pradipiky? Máš niečo také, čo s tebou rezonuje? Čo ti ostalo tak dlho v mysli? No sú to práve tieto dva verše, o ktorých som hovoril. Je to prvá kapitola, na konci to je 65-66, myslím, verš. Smeješ. Smejem sa, lebo v minulom podcaste si povedal, aké je to úžasné, aký je to zážitok vidieť svoju učiteľku, ako sype presne čísla o sutier a sutry ako také. A toto je niečo, čo sme sa bavili aj s viacerými študentmi tvojho učiteľského tréningu, že ty proste prídeš, povieš verš ten a ten Hatha Yoga Pradipika a hovorí to a to. Ale je to stále tá prvá kapitola, čiže som stále tam, ale 65-66, že presne, že nič není dôležité, iba tá praktická aplikácia. Ten 66. práve hovorí, že ani čítanie, ani nosenie rúcha, ani neviem čo. Je to veľmi, veľmi, veľmi kritický verš, ktorý popisuje, že vonkajšia maska neznamená skutočné poznanie, ale tá aktivita. Čiže príklad, čo to znamená v praxi. A toto bežného života vieme si zobrať, keď bola taká, že otázka, keď zoberieme toto viac ako filozofiu, ako prax cvičenia, že povedzme, že niekto ťa presvieča, ja neviem, kolegyňa v robote,
aká si super a neviem čo, bla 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 bla, ale v pozadí robí proste veci, ktoré, hej, nejaké gossip, zohováranie, hádže ti polena pod nohy. Čo je skutočná pravda? To, že niečo rozpráva, alebo to, čo koná? To, čo koná. Keď to teraz tak svičnem a skočím na Yoga Sutry, ak by som v tomto stave uveril, že tá kolegyňa to, čo rozpráva, je pravda a ako ma ona má rada, aký som ja super, tak vlastne to detekuje moju slabú mysel. Lebo ignorujem činy, ale viac vlastne útočí ona na moje emócie, čiže asi mi niečo chýba. Čiže viac sa stotožním so zmyslami, s pocitom, opäť s tým, čo nie je skutočnosť, ale to, čo potrebujem, lebo nemám pod kontrolou svoje zmysly a to vnímanie ako také. To znamená tento verš. Že dármo mi niekto bude proste tu kvietky hádzať, alebo to máš alebo pri učení jogy. Ja som to robil každý jeden deň a potom ideme podložku a ani hej. To je vidieť. Čiže to konanie je podstatné. To je jeden z veršov, ktorý je pre mňa inšpiratívny dodnes a Yoga Pradipika a riadím sa ním veľmi, lebo nič len tá aktivita a nie je tá maska. Že to je vlastne to, čo som aj veľakrát videl na úvod môjho jogového života a preto vlastne mi je to také sympatické doteraz. Ak porovnáme Hatha Yoga Pradipiku a Yoga Sutry, teda povedali sme, Yoga Sutry popisujú 8 krokov na to, ako sa dostať k oslobodeniu. Hatha Yoga má teda tie 4 kroky, hej, čo je asana, pranayama, očistné techniky. A už samotná meditácia, môžem povedať. OK, čiže tieto 4 kroky sú podľa Hatha Yoga. Nejaké odporúčanie alebo varovanie pre niekoho, teda kto by si chcel prečítať alebo študovať Hatha Yoga Pradipiku? No, ak ju niekto číta bez učiteľa, neskúšajte techniky. Samozrejme, prečítať je si ju OK, nikto to nemôže zakázať ani nič, ale nerobiť tie techniky. Techniky sa bavíme teraz o všetkých asana, pranayama. Jasné, na to prvého učiteľa teza, áno. Lebo už v prvom verši to hovorí tá Hatha Yoga Pradipika. Ďalšia vec je nevytvárať si domnienky. To patrí viac síce možno k Yoga Sutram, lebo tie sa javia byť viac abstraktnejšie, ale nevytvárať si svoje nejaké závery a domnienky, lebo to veľmi ľahko môže znamenať mylné poznanie a videu a mylné poznanie je základom, alebo z neho vychádzajú všetky ostatné príčiny trápenia, tie kléše, ego, pripútanosť, nenávisť, aj strach. A jedine všetky pochádzajú z mylného poznania. Od mylného poznania o tom, čo je skutočnosť a čo je pravda. Čiže mylné poznanie je to taká, že nevedomosť sa to častokrát prekladá. Je základ proste celého trápenia sa. Že nevytvárať si domnienky, to je veľmi dôležité. Nebrať to Hatha Yoga Pradipiku ako návod. To súvisí s tým prvým, čo som povedal, s tým učiteľom. A bez praxe neznamená nič. Je to proste o tej praxe. A tak ako sme povedali, tak človeku, ktorý tú jogu nepraxujú alebo nepoznajú, tak asi veľa z tých vecí bude pre neho úplne abstraktných a veľa mu nepovie. Hej. Je to predsa len Yoga Sutry, Hatha Yoga Pradipika. Je to proste o tej joge. Pre nejogínov nemá význam. To je, keby sme si čítali my teraz, že chirurgickú príučku, ako operovať srdce, infarkt, čo mi to dá? Hej, to je to isté. Proste, že na čo? Ešte niečo, čo by si nám o tomto texte chcel povedať? Nenapadá mi nič teraz, akurát, že je to veľmi, veľmi, veľmi obsiahly a dlhý. Ja odporúčam veľmi rád ten výklad Swamiho Muktibodanandu. Ten je veľmi fajn, ale tá kniha má 800 strán. To je tá červená hrubá, tá hrubá, ten lajster hrubý červený. Ktorú máme všetci. Hej. Tak tá je veľmi fajn a on často sa tam odvoláva aj na sutry, aj na Sankhyu, aj na ostatné filozofie, na Vedantu a podobne, takže ten je zaujímavý, ale ťažký. Čiže znova sa dostávame k tomu asi, že tá znalosť tej Sankhye aj pre štúdium alebo čítanie Hatha Yoga Pradipiky je asi potrebná. V niektorých veršoch áno. Tak budeme musieť teda pozdieľať. Ďakujem veľmi pekne ešte raz, Laci, a počujeme sa na budúce. Jasné, veľmi rád. Ďakujeme aj vám, milí poslucháči, za vašu pozornosť a že ste s nami strávili tento čas. Ak sa vám obsah nášho podcastu páči, budeme radi za odber, like alebo zdieľanie s vašimi známymi alebo aj neznámymi na sociálnych sieťach.
A ak máte akýkoľvek komentár, otázku alebo nápad na ďalšie témy, ktoré by vás zaujímali, kľudne nám nechajte spätnú väzbu v komentároch alebo nás kontaktujte priamo cez štúdio Fyzio. Ďakujeme za váš čas a tešíme sa, že si nás vypočujete aj na budúce.